A teraz sa pozrieme na to, prečo by váš video obsah nemal byť čisto produktový. Asi pred mesiacom som tvorila video organický obsah pre jednu firmu s látkami a poďte sa pozrieť, ako to dopadlo. Poďme sa pozrieť na čísla, profil vyzerá takto nejako s nejakými 1030 plus followermi. Takto vyzerali ich pozrietia predchádzajúcich produktových reelsiek. Tu je môj návod. A len tak pre zaujímavosť som si pozrela aj konkurenčné e-shopy, poďme na to. Jeden konkurenčný e-shop, profil so 6000 sledovateľmi. Pozrite sa na tie videnia. A tu si ukážem jedno krásne video so setupom, s profi kamerou, ale pozrite sa na tie videnia. Je super mať tutti frutti nafotený e-shop, ale sociálne siete sú sociálne preto, lebo sú pre ľudí. Čím viac tam bude taký ľudský dotyk, bude tam nejaký človek, bude niekto, kto hovorí na kameru, tým to bude osobnejšie a tým budú vaše sociálne siete zaujímavejšie. Aj preto robím UGC, takže pokiaľ ťa zaujíma UGC, nezabudni ma sledovať.